Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu alebo domy ako nehnuteľnosti. V dnešnom videjku si spravíme mini veštenie, aké sú energie vo vašom dome, ale ústrednou témou je, čo podľa Feng Shui alebo celkovo vás vie ochrániť v rámci energie, aby ste si nepriťahovali zlodejov alebo negatívnych ľudí. A touto vecou je kaktus. Buď si zabezpečíte reálny kaktus, o ktorý sa budete starať a dáte ho na parapetu, alebo ak nemáte radi kaktusy, dá sa kúpiť nejaký doplnok bytový, ktorý má tvar kaktusu, ako je napríklad táto lampička. Samozrejme, nikdy to nenahrádza takú vašu zabezpečenosť v tom, že kontrolujete, či ste dobre zamkli, či máte dobré bezpečnostné dvere, ale pomáha vám to tak ako keby energeticky odplašovať negatívnych ľudí a zlodejov. Viem, že mnohí z vás ste takí dobrosrdeční ľudia, ale neodporúča sa kaktus darovávať kvôli tým ostňom, aby ste aj vy si nenarušili vzťah s tým milovaným človekom. Takže lepšie je mu povedať o tejto rade. Ja budem veľmi rada, keď mi dolu do komentáru napíšete, či ste o tomto počuli. A správame si taký výkladík, mini výkladík energie, že ako to u vás vypadá doma. Vyberte si jednu z týchto troch kartičiek, prvú, druhú alebo tretiu. Máte vybraté? Ak ste si vybrali prvú, tak viete, dvojka pohárov. Toto naznačuje krásne rodinné vzťahy. Alebo u vás sa naozaj tí ľudia dobre cítia, dávate tam veľmi veľa lásky. Ak ste si vybrali druhú kartičku, je to kartička veľkňažky a toto naznačuje, že to máte bývanie, ktoré je nejakým spôsobom veľmi duchovné, veľmi podnecujúce. Máte bývanie, ktoré podporuje vašu kreativitu. A keď ste si vybrali tretiu kartičku, karta Mák, naznačuje, že priťahujete aj vzťahy, aj pracovné oblasti, aj prosperitu, takže máte to tam veľmi dobre vykorigované. Tí, ktorí ste si vybrali druhú kartičku, ja budem rada, keď mi aj napíšete do komentára, ktorú kartičku ste si vybrali, ale keď ste si vybrali druhú kartičku, tak táto naznačuje, že možno, že by bolo dobre, keď máte nejaký zlý pocit z toho bývania, sa zameriate hlavne na svoju pracovňu alebo si upracete okolo seba pracovný stolík a skrine, aby ste si naozaj vytvorili tú osobu, ktorou sa chcete stať, lebo tam budete mať tú manifestáciu. Pri kartičke Mák to už ukazuje, že to máte dobre zvládnuté. Ak máte tú druhú kartičku, tak naozaj tie kartičky vám odporúčajú, aby ste sa zamerali, či tam máte to prostredie, ktoré vás robí tou lepšou osobou a ste tou osobou, ktorou sa chcete stať. Pre väčšinu z vás to ale ukazuje, že ste tou osobou a pre tých z vás, ktorí ešte manifestujete, tak táto kartička je takou pomôckou, aby ste si vytriedili veci a nechali len tie, ktoré s vami rezonujú a ktoré si viete predstaviť, že to vaše budúce ja využíva. Majte sa krásne a ja sa na vás teším aj opäť na budúce.